len na ceste. A najmä celé zabrané. Prečo, ha? Trošku, veď handru hneď očistím. Ja tebe tačím na a okamžite mi choď handry do obchodu vymeniť. Nech ťa už nevidím. Dobrý deň. Chcela by som vymeniť teda túto mikinu za to, čo sme poskúšali. A prečo to tak nestalo? No, je taká malá moc. Nech sa páči. Ďakujem. Poď, Jurik, ideme. Zuzanka, poď mi prosím sa daleko, prosím. No tak dobre, ale potom sa musíme rýchlo ponáhľať domov. To som ešte teda dopovedala. 75, prosím. Isté, že hneď. Sa páči, ďakujem. Ďakujem. Ideme. Dovidenia. Môžku, pane? Zakúpem veci vymeniť, keď ste mi kázali. Pane, veď ja tačím nezmyslené. Prečo, ha? Nevidíte, Jurik sa zdržal. Ja tebe facku na detsko nepodarné. Ocko, otci, Čo je, čo drieska? ubila ma macocha. Ťapla ak. Facla, ver, vličko do krvi. Iste si šantila, čuš, nevea krémom ťa namažem. Choď preč, už sa mi ani na oči neukazuj. Ja poviem niekde detskej dôvery. Tu mi nik neverí. Ahoj, klinka detskej dôvery. Ako ti môžem pomôcť? Bila ma, bila. Kto? Macocha, facku mi strúhla. Čo otec? Moje slova berie na ľahkú váhu. Asi máte pokazenú váhu. Opravujú a potom zavolaj. Mamička, neseďte. Vstaňte, veď posvite. Chránte si Zuzičku. Macocha zas ju zranila. Pozrite, či ma už nerada? Veď nespíte.